keď pribúdajú vnúčatá. Keď deti odídu z domu, stačí im menší byt. Dnešný prípad však bude trošku iný. Je čas na väčší byt. Treba makiaž. Aspoň štvorizbový by sme zobrali. Bývame v štvrtom období v Dubravke a asi zostaneme v tom štvrtom období Karlovka, Dubravka. Alebo dom. Trošku Záhoria, ja viem. Je to trochu iná lokalita, ale ako bonusová ponuka. No prečo nie? Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.